Vítam vás. Trošku sme zabudli natáčať. Hráme tu Skyblock. Možno z toho bude aj viac dielov, len neviem, či všetky budú... No, Alex, no. Na mojom kanále ich bude asi málo, no. Neviem, či sa mi podarí tú mapku stiahnuť. Alex, je tu ďalší Iron. Moja vy... Áno? Tam je lava! No. Ja som zomrela, sú tam všetky moje veci, Alex, neber mi ich. Máš pri sebe? Tam sú všetky moje veci, Alex, Ups. ty si debil. Aby nespadli do lavy. Oni nespadli, oni by... Ja ich nemôžem zobrať. Ja ti hádžem jabko. Hoď mi všetko. Crafting. Krumpáče, obidve. Obidva. Ďalší. Aj ten oný. Ne, máš ešte jeden krumpáč. No. Veď som ti hodil 2. No, dobre. Musíme si šetriť, ešte jedno železo potrebujeme na oné. Ešte potrebujeme jedno železo, aby sme mohli mať hento. Krumpáč? Ja nemám drevo. Ty máš drevo? Ne. To je problém. Ono zhorelo. Neboj. Toto je problém, Alex. Na inom ostrove... Tam je drevený domček. Nemal si sa stavať na... Tento ostrov, Alex. Tam není drevo. Čo tam je? Je tam nejaká česta? Ej! Je tam česta? Je tam nejaké drevo? Ja neviem! A spadol som. Ty tiež? Ale nemal som žiadne veci. Ale to budeš mať naspäť veci. Ty máš? Áno, keď som zomrel. Iba raz mi to nedalo veci. Keď som zomrel v láve. Mi to nedalo veci. Lebo keď spadneš, to máš veci. Ale počkej, ja nemám žiadny kobl. Som tebou, na čo sem idem. Alex, tu není žiadne drevo, že? Sú na iných ostrovčekoch. No ja som ti to hovoril, že nemáš ísť na ale tento... Ale tam máš jedlo práve, že... No tak vidíš celý... Chod ťažiť, nechod na tento. My potrebujeme drevo. Ale tak už aj je, tak už toto aj zoberme. Alex, môžeme mať diamant. No. A ja chcem diamant. Len ja to tu poberiem a môžeme ísť. Dobre, tu crafting všetko. Dobre, super, Alex. Tak ja by som sa sem presťahoval. Dobre, Alex, ale počkaj, musíme naťažiť nejaký materiál, tak aspoň stadiaľ to naťažme materiál. Čo ma búcha? Ja neviem. Hunger mám plný. Veď príšery tu zapnuté nemáme. No. A dúfam, že... Ja som to úplne podkopal, Alex, ja neviem, že sa dostať von. To bola len taká česnutka. OK, ja idem kopať na tomto peknom ostrovčeku. Ty natáčaš? Nie. Ty natáčaš. A ty nechceš? Ne. No, Alex, vidíš môj nick? Jak tu ťažím? Máš krompač? No, áno. Prečo sa pýtaš, lebo som práve zomrel? Ale zase idem stavať na nejaký iný. Koľko máš materiálov? Dáš mi ho? Ani moc nie. Počkaj. Ja mám veľa koblu, no mám 5 koblu a 16 hliny. To by mi mohlo stačiť, ne? Na ktorom je strom? Tam vidím strom. Už som to videl, jak som to...
Ježiši, som blbý, mne nevystačí na 100% materiál. Alex, nemáš nejaký materiál? Ne, ale našiel som dobrú vec. Čo? Čo je dosť dobré. Mne by sa šikol materiál. Kde si? Bol na ten ostrovček s jedlom. A aké máš jedlo? Koľko máš jedla? Ale však to tak Dosť veľa, ale našiel som tam, jak som kopal, som našiel kamenný meč zo Sharpness 2. Kamenný meč zo Sharpness 2? Aha. Prosím ťa, Tá ale bola napíši, druhá? že je tam Beybladeov, lebo neviem, Dáme- čo to mi nejde mi to. Alex? Áno. Ja som lagnutý dole, ja som spadol a nezabilo ma to. Máte čo piť? Nie ste smedli? No už ma to zabilo. Tu máte keksy Keby ste ešte, vedeli keby zapnúť ste chceli. Fifi aspoň. Alex, poď sa vyspať! Počkaj, ja nemôžem. Musíš ísť za môj server. To nie je Poď, tvoj server. ne za Ale server, začala by si poď za mňou. večera potom. Počkaj. Počkaj, my nemôžeme spať. My nemôžeme čuknúť na postel. Furt mi to vypísa, že problém... Aha, dobre, super, daj. To má nejaký bladeov. Díky. Močo, sorry. Teraz som nehral. No poď. Tu máš. Alex, to sa nedá do postele. Ja som skapal. No veď to je dobré, objavíš sa pri mne. A budeš mať veci. Čo? Prečo si sa objavil tam? Kde? No, ja už mám ten meč spím, zo ja už Sharpness. spím, poď sem. Alex, ja môžem sám spať. Ja už mám ráno. Nie, počkaj, A ja. ty si spal. Ja mám, pozri na ten meč. Ale dobre, dáš mi ho. Počkaj. Nedám. Dobre, Alex, máš nejaký materiál? Ja mám len 8 hliny. Tak ho to tam stávať tak, jak som začala, len tak. A ja idem vyťažiť. Prečo si tam dal crafting? Bol to blok. A z toho môžeme craftiť, že to je jedno, ten není nič. No dobré. Ako ísť foodom? Jaj, to bolo toto. No super, ty si našiel čestku. No, ja som nenašiel nič. Ty si šťastný človek. Sharp. Sharpness 2. Sharp je najlepší meč. Daj strich. Ne, nedám strich. Prečo? Saša, choď preč. A tak chvíľu nehaj, ona tu len bude kúkať bladeov. Však tu si sadnite na zem. Na koberček. Nech si spadne. Ale nebuď na ňu Nech si žlutý, to že nič ti úplne- nerobí. Nič ti nerobí, pozri. Dobre, čiže ja teraz idem za Fonkysom. Keby tu boli Ender Pearly. Ja nemôžem získavať bloky. Alex, nemôžem získavať bloky. Ty alebo ja? Ja. Mne nejde získavať bloky. Alex, ja mám nejaký lasilák. Mega bug. Mega buglag. OK. Mega buglag, ale že mega. OK, ja už za tebou šprintujem. Že nemôžem bloky. Ne, ja som išiel tak rýchlo, že som spadol. Dia! Aj tu je Dia, Alex. No. No tak! Dia je aj tu. Ale vieš, čo to znamená, že ja si spravím diamant? Je tu gold! Alex. Je tu lapis! Alex. Potrebujeme ten crafting. Alex, tu je dia, zlato a aj lapis. Okamžite musíš zohnať materiál a musíme dostávať tú cestu tam, kam som išiel ja. Alex, ber materiál. Ja sa zabijem a nech sa... Ja som sa tam spawnul. Ja sa zabijem. Ja som sa tam spawnul na tom Mám na... ostrovčeku. Mne to givlo naspäť cobblestone, jej. Mňa to tam portlo. Kam? Čo bolo Tam. tam? A čo tam? Vyťaž strom. Hej, Jak to, že ťa to tam portlo? Ja neviem. A stával si tu... Prečo si zobral ten crafting? Ja nezobral. Ale ja mám iba pár blokov. Ja mám jeden šíp a niečo je na ňom napísané, že
Muliten. To neviem, čo je. To nechaj tak. To je, no. Mám Ale železný meč pre teba. Alex, ne, tam je... Alex, potrebujeme len drevo. Lebo videl som dia, lapis a Vidíš, to zlato. kazím. Veď musel som nájsť sekeru, ale mám ju. Neboj, nespadlo mi ani jedno. Saplingy, no, toto není ako normálny skyblock. Toto je vianočný skyblock. No. Musím ešte trošku... Aj keď je už nový rok. Hráme to po záruke, ale ja to ako hovorím, že hráme po záruke. Alex, mne došli bloky. Dostávaj sa ku mne. Ja mám len 7 z toho. Som ti to oprala ešte. OK, mám to. No dobre, ale musíš sa ku mne dostať. Hej, hneď sa k tebe dostanem. Kopať hlninu. Alex, No aj ten blok kašlem. jak to, že toto je naša tá baňa? Ono to zarastlo. Ono to zarastlo, alebo... A tu aj kovadlina, aj tu berieme. Zober kovadlinu určite. Ja mám železný meč aj. Jaký chceš? Enchantnutý či železný? Ježiši. Poď sem. Jaj. Mám všetko. Jaj, tak krásne. Daj, počkaj, hoď mi ten enchantnutý. Ne, ja ho chcem. Dobre, tak mi daj železný. Nehaž to tam. Padni to, otoč sa. No. Čo? Ja to nemôžem zobrať. Veď ja ťa vidím na mieste, tak neľúbi sa ti? To nemôžem zobrať. Hej, mečando. Ale Alex, prečo to nemôžem získať? Poď. A ja som mne to ani nedalo bloky. Koľko točíš? 12. Dobre, sorry. Na dnešnom videu to bude všetko, lebo má veľké lagy.